Ak ste dnes v Košiciach, určite mi dáte za pravdu, že je naozaj priemerne teplo. Máme 24 stupňov a ja som sa bol pýtať, kde ľudia chodia najradšej, čo je pre nich také najviac fresh. Poďme sa opýtať v nasledujúcej ankete. Rada chodím do vody, keď je chladná, sadnúť si na pláž či sledovať oceán. Tak v lete, ak sa dá zmiznúť z mesta, tak najradšej z mesta, čiže k rodičom. Ideme tu, kde je voda a program, keďže mám deti. Po dobrej prechádzke po hlavnej to chce aj niečo pod zub či vypiť. Výhodou Košíc je, že gastroscéna tu žije na každom rohu. Od rýchlych pizzových okienok a moderného street foodu do ruky až po štýlové kaviarne. Aké, pýtate sa? Nuž poďme sa opýtať práve majiteľov prevádzok na hlavnej, prečo by ste ich mali navštíviť. Vedia si tu ľudia nájsť svoje pohodlie, či už keď si dajú nejaký miešaný alkodrink alebo nealko. Máme úžasnú kávu z Milána, značky Hardy. Neviem, či ju Košičania poznajú, ale vrelo odporúčam, aby prišli ochutnať. Môj manžel je francúzsky cukrár, čiže už len kvôli tomu, aby ste stretli Francúza, chcete prísť na nejaký krásny alebo chutný gastrozážitok, tak my vám ho dokážeme zaručiť, lebo sú to práve francúzske receptúry. Zaručíme vám tu aj atmosféru, typickú francúzsku, takže nech sa páči k nám. Tento podnik tu je už odjak živa. Možno iných podnikov, čo majú niečo nové, pôjde tam zákazník, vyskúša niečo nové, ale stále sa vracajú tu so slovami, že tu je náš domov, toto už máme odskúšané, toto máme radi už niekoľko rokov. Takže gastromapa Košíc je na dnešný deň vybavená. Ponuka na hlavnej je naozaj pestrá a počasie nám vyšlo na jednotku. Napíšte mi dole do komentárov, kde chodíte najradšej vy, cez prázdniny alebo cez voľné dni. Pre Myšiak Media, Michal Forgáč. Aj tento rok sa rozhodli mladí ľudia z hnutia Focolare zorganizovať pre rómske deti v Kecerovciach letnú školu. Táto letná škola trvá 3 dní, v stredu, štvrtok a piatok. Každý deň majú deti pestrý program, ktorý pripravili animátori. Napríklad ako kocka lásky, ktorá sa hádže každé ráno. Rómske deti si tento tábor veľmi pochvaľujú a sú radi, že už 3. rok sa otvorili dvere školy cez prázdniny. Dnešná kocka lásky je milujem druhého. Bol som sa pýtať deti, ako to berú. Máme si navzájom pomáhať. Kocka lásky dobre. Kocka lásky je pre mňa dobrá. Ak sa ale pýtate, ako sa animátori dostali k takémuto táboru, pozrite si nasledujúcu anketu. Tak spoznala som vlastne týchto ľudí skrz môjho priateľa, ale taktiež sa rada venujem deťom. Mňa strašne baví takto pomáhať deťom, sa zabaviť s nimi, hej, a proste vidíš na tých deťoch, že ich to baví. Vlastne cez hnutie Focolare, tam vlastne to bolo propagované, tento projekt, a je to veľmi milý projekt a vlastne taká, že keď to stihnem, tak by som mala veľmi rada. A čo máš na tábore najradšej? Tie deti. Je to taký highlight celého toho tábora a aj keď vyzerá, že tie deti sú moc živé, oni vedia dať také neskutočné množstvo energie. My sme začali 3 rokmi a nápad bol, že v celom svete sme urobili také akcie ako v rámci hnutia Focolare mladých. Po tej prvej skúsenosti o tom, čo hovorila Marika, počuli sme, že to je akcia potrebná a decká z roku na rok sa tešia na nás. Dokopy je animátorov v tejto letnej škole 28 a koordinátorov je 5. Ja som sa ale bol pýtať jednej koordinátorky Sofii, ako tento projekt vedela zorganizovať. Čo ma k tomu viedlo, tak taká radosť týmto deťom, lebo bola som tu už minulý rok ako prvýkrát na takomto tábore a sa mi to veľmi páčilo. Naozaj som prišla z toho domov taká povzbudená, ma to dosť inšpirovalo, že aj na bakalárskú prácu, čo budem na budúci rok robiť. A takže chcem tu byť pre tie deti, chcem im tu pomôcť, chcem im nejako spríjemniť ten čas tuto. Prečo práve Kecerovce a nie niekde, čo ja viem, okolo tvojho bydliska? Prečo práve tu na východe? Lebo tento rok je to už 3-krát, taká tradícia a vlastne nás sem zavolala pani riaditeľka tejto školy. Nás poprosila nás mladých z hnutia Focolare, aby sme jej tu tak pomohli a teda tak potešili tie decká a vymysleli im program na leto. Keď som prišiel do farnosti, tak sme hľadali, ako prepojiť medzi školou a prepojenie a farnosťou. Takže títo mladí, ktorí prichádzajú, tak dobrovoľníci
ktorí prídu z hnutia Focolare, prídu a budujú spoločenstvo a takto tie deti ukazujú deťom, že je možné slúžiť, aj budovať niečo, aj to evanjelium, ktoré je potom žité, je konkrétne každý deň, je to potrebné takto im dať zažiť. Hnutie plánuje urobiť letnú školu v Kecerovciach aj budúci rok. Ak by ste chceli podporiť toto hnutie a podporiť tak aj tieto letné školy, tak milodary, hnutie, ale aj škola rada privíta. Pre Mišak Média Michal Forgáč. Miroslava Palkovová alias Míra Palkov vytvorila aj obrazy, ktoré sú práve teraz za mnou. Mírka sa venuje hlavne perokresbe, no vyskúšala už aj dekopáž, krajinomaľbu či techniku mix média. Dekupáž pre mňa bol taký malý štart, čo sa týka nejakej tvorby. Dekupáž som si zvolila kvôli tomu, lebo je to v podstate technika, kde sa nalepujú servítky na nejaký dekorovaný predmet a je veľmi veľký výber tých servítok. Niektoré sú tak krásne motívy, že vyzerajú naozaj ako maľované a mne sa vždycky maľovanie páčilo. Ale vo mne bolo presvedčenie také, že maľovať neviem. Neviem kresliť, neviem maľovať. Nevenovala som sa tomu vyslovene tým smerom, ako sú deti vedené niekde na umeleckých školách. Mírka už absolvuje aj kurz perokresby. Perokresbu má najradšej, pretože tam vie vyjadriť svoj cit pre detail. Mírka robí maľby aj na zákazku. Ľudia si pýtajú všelijaké typy obrazov, ak ale nastane moment, kedy Mírka dostane zákazku na obraz, ktorý je mimo zamerania, Mírka musí dlho uvažovať predtým, než zákazku príjme. Do vienka mi bolo dané to spievanie, že to bol taký dar od Boha a tým, že som ho nerozvíjala ďalej, že som neišla nejakou tou profesionálnou cestou, čo sa týka spievania, lebo bolo môjim snom byť opernou speváčkou. Ja som spievala soprán v školskom zbore, chodili sme aj na súťaže. Ale proste doba bola taká, že ten umelecký smer sa až tak nerozvíjal. Aspoň z toho pohľadu, ktorý si ja pamätám. Hej. Takže myslím si, že tým, že ten nejaký dar, ktorý som dostala do vienka, ten spev, potom sa presunul niekam inám na tej umeleckej sfére, hej, a sa to prejavilo vlastne tým maľovaním. Mne sa maľovanie vždycky páčilo, len hovorím, že u nás v rodine maľovala teta, ale maľovala len tak sama pre seba, takže je možné, že je to aj preto. Hovoríte, že od malička. Tak čo si mám pod tým akože predstaviť? Maľovanie ako také bežné, klasické, ako deti, hej, keď si kreslia, maľujú. Ale tam nejde o ten obraz, ktorý to dieťa nakreslí, namaľuje. Tam ide skôr o ten pocit, ktorý pri tom máš. Hej? Že proste niečo tvoríš a ty cítiš vo vnútri, že ti to robí dobre, robí ti to radosť, robíš to rád. Mírka bola aj na pražskej výstave prezentovať svoju krajinomaľbu, hoci do svojich diel dala Mírka veľa úsilia. Ostatní jej pozornosť veľmi neprejavili. No výstava v Beautiful Art Gallery mala celkom opačný efekt ako tá výstava, ktorá bola v Prahe. Výstava v Prahe bola nachystaná tak viac menej z mojej strany narýchlo. Bola to skupina ľudí, ktorých som spoznala na internete a boli zameraní na niečo úplne iné. Hej. Boli to také viac menej abstrakty, ja sa venujem krajinomaľbe a zátišiu. A tým pádom tí ľudia, ktorí boli na tej výstave, nesmerovali veľmi svoju pozornosť vyslovene na krajinomaľbu. Nemôžem povedať, že by mi stúpol záujem ako zákazníkov o obrazy ako také. Čo sa týka sledovateľov, tak určite áno. Ja osobne Mírku podporujem a držím jej palce. Pre Mišak Média Michal Forgáč. Počasie ovplyvňuje náš každodenný život. Zatiaľ, čo niekedy na Slovensku bojujeme s tropickými horúčavami, v iných častiach sveta sú takéto teploty úplne bežné. Ako sa teda líšia teploty u nás a v ostatných krajinách sveta? Na Slovensku nikdy presne nevieme, aké leto nás čaká. Počas horúcich dní môžu teploty vystúpiť nad 35 stupňov Celzia, no po prechode studeného frontu sa môže ochladiť aj o viac ako 10 stupňov.
Bežne sa letné teploty pohybujú približne medzi 24 až 30 stupňov Celzia. Rozdiely však vidíme aj priamo na Slovensku. Zatiaľ čo v nížinách si ľudia užívajú teplé letné dni, vo Vysokých Tatrách môže byť aj počas júla alebo augusta oveľa chladnejšie. Vo vyšších polohách sa teploty môžu pohybovať iba okolo 10 až 18 stupňov Celzia a výnimočne sa môže objaviť aj sneh. Keď sa však pozrieme na mapu Európy, môžeme si všimnúť veľké rozdiely medzi jednotlivými krajinami. Európa má rôzne podnebné oblasti a preto sa teploty v rovnakom období môžu výrazne líšiť. Na juhu Európy, napríklad v Taliansku, Grécku alebo Španielsku, sú leta oveľa teplejšie a suchšie ako na Slovensku. Teploty okolo 35 stupňov Celzia sú tam počas leta bežné a pri vlnách horúčav môžu vystúpiť aj nad 40 stupňov Celzia. Tieto vysoké teploty ovplyvňujú život ľudí. Počas najhorúcejších častí dňa sa mnohí snažia zostať v tieni alebo vo vnútri budov a svoje aktivity presúvajú na ráno alebo večer. Naopak, v Severnej Európe je leto oveľa miernejšie. V krajinách ako Norsko, Švédsko alebo Island sa teploty často pohybujú približne medzi 15 až 22 stupňov Celzia. Aj počas leta tam môže byť veterno alebo dáždivo. Ak sa pozrieme mimo Európy, rozdiely sú ešte výraznejšie. Medzi najteplejšie oblasti sveta patria časti Afriky a Ázie. V oblasti Sahary, jednej z najväčších púští sveta, môžu letné teploty dosahovať približne 45 až 50 stupňov Celzia. Podobné horúčavy sa objavujú aj na Arabskom poloostrove, kde sú vysoké teploty spojené aj s veľmi suchým prostredím. Porovnanie teplôt ukazuje, aká rozmanitá je naša planéta. Slovensko sa nachádza v oblasti, kde zažívame teplé léta, ale aj výrazné ochladenia. V iných častiach sveta však ľudia čelia oveľa väčším teplotným rozdielom, od príjemných letných dní až po extrémne horúčavy presahujúce 45 stupňov Celzia. Počasie je niečo, čo spája celý svet, no každé miesto má svoje vlastné podmienky, ktoré ovplyvňujú život ľudí aj prírodu. Trenčianske Teplice patria medzi najkrajšie kúpeľné mestá na Slovensku. Už pri príchode navštevníka privíta pokojná atmosféra, množstvo zelene a príjemné prostredie, ktoré láka na oddych. Prechádzka po kúpeľnom parku, historickom centre či popri liečivých prameňoch je zážitkom pre každého. O Trenčianskych Tepliciach ako o kúpeľoch sa prvý raz hovorí v 13. storočí. Mesto očarí mnohými zaujímavosťami, ako napríklad unikátnym lesoparkom, prezliekárňou v Maurskom slohu, medzinárodným filmovým festiválom alebo pitným prameňom s termálnou vodou. Najväčším vizuálnym lákadlom je bez pochyby hamam. Tento architektonický chvost z konca 19. storočia vás svojim orientálnym štýlom okamžite preniesie do rozprávky 1001 noc. Trenčianske Teplice sú miestom, kde sa spája história, príroda, liečivá sila termálnych prameňov. Každý, kto hľadá oddych, krásne prostredie a zaujímavé pamiatky, si tu určite príde na to svoje. Z Trenčianskych Teplíc Sebastian Novák, Myšiak Media.